Niekedy sa veci neodohrajú tak, ako si to predstavujete. Chlapci, chcem rýchlu a čistú prácu, jasné? Každý deň nasadzujú svoje životy. John Travolta. Neradi to priznávajú, ale robiť linkára je štvrtá najnebezpečnejšia práca v Spojených štátoch. Pozor! V skutočnom príbehu. Čo je toto peklo? Toto bude zle. Začína sa to. O riziku a odvahe. Všetci sa pripravte. Pod vysokým napätím. V sobotu o 20:40 na Pluske.